odrazu nového videjka z Kanady a je to úplne niečo iné. A zatiaľ ste mohli vidieť iba video, jak som sem docestoval. To bolo nič moc, no tak boli to zábery iba z cestovania a žiadna sláva, ale teraz sa môžete tešiť na ozajstné videjko z Kanady, takže užívajte si to. Dobre, takže trošku pre tých, čo vôbec nevedia, čo sa tu vlastne deje, tak som v Kanade, presnejšie v Montreale. Nie som v homestay ako keby s rodinou, ale som v rezidencii, niečo také na spôsob intraku. Ale je to tak, volá sa to rezidencia, tak to tak volajme. A som tam s dvoma dievčatami, jedna má 22 rokov a 24, takže neviem, či ich môžem volať dievčatá. Sú z Japonska, určite sledujte Instagram, dávam tam stále fotky. Sú veľmi milé, všetko mi prvý deň ukázali, takže úplne v pohode. A všetko teraz už sa orientujem bez Google mapy, ako by sa každý asi orientoval, keby tu bol poprvýkrát. Takže už to tu trošku tak poznám. Už som si aj trošku zvykol na ten časový posun, čo tu je, tých 6 hodín. Je to tu v pohode, naozaj, ľudia sú tu strašne milí. Naozaj si to tu užívam, jak to čo najviac to ide. A teraz ideme pre bicykel, ktorý mám požičaný na 3 dní. A idem vám poukazovať všetko, čo som doteraz ja videl. A teraz vám to idem všetko natočiť, takže poďme na to. Dneska je ináč medzinárodný nejaký kanadský deň, takže preto som aj vás zobral, že vám to všetko poukazujem, jak to tu žije. Ináč sem chodím akože do školy každý deň od 10. do 3. a od 3. do 4. konverzácie. Ale dneska, keďže je ten nejaký kanadský deň, Canadian Day, tak som si povedal, že vás zoberiem a všetko vám to natočím, keďže do školy nejdem, tak mám celý deň na to, aj celý víkend na edit. Takže buď to bude prehánka, ako predvčerom, alebo to len sú mračná a prejde to a bude slniečko, takže dúfam, že nebude pršať, prosím. A teraz sme v strede toho diania, sme v downtowne. Najskôr som sa tu orientoval vďaka Google mape, ale teraz už to zvládam všetko sám a idem vám to trošku poukazovať, takže poďme na to. Bude to trošku komplikované aj s tou kamerou chodiť, ale my to dáme, že? Takže dámy a páni, teraz sme akurát prešli cez celé mesto
na bicykli po cyklotrase a je tu strašne veľa ľudí, takže to bolo dosť náročné ísť na bicykli aj s kamerou. Všetci ma obiehali, pretože som išiel úplne pomaly. A teraz sa akurát nachádzam tuto v takomto krásnom parku, kde tu všetci relaxujú. A relaxujú na jedení, predpokladám, pretože sú všetci v pohode. Ale ja som ešte nejedol a je 3:30, takže sa pôjdem určite najesť. Tak máme zaparkovaný bicykel. Najskôr som videl takú, vyzeralo to dobre, taká pizzerka, že pôjdem na pizzu. Ale keď som zbadal to M-ko, ten McDonald, tak som si povedal, tam musím ísť, tam idem. Dal som si Double Big Mac menu, to ešte nikdy nemal, ale tuto som si to prvýkrát dal, takže cítil som sa ako prvýkrát ako pravý Američan, alebo Kanaďan, alebo pravý McDonaldiak. Aha, to som zle. Musíme ísť naspäť. Začína pršať, dámy a páni, takže vás budem musieť schovať do môjho ruksaku, pretože mi poprvé môže zmoknúť zrkadlovka aj mikrofón a to není dobré. Ja si idem kúpiť ešte niečo na pitie, aby som večer mal čo piť a vidíme sa.